prečo považovali Salvadora Daliho za čudáckého a extravagantného? Daliho mnohí považovali za blázna a iní v ňom videli geniálneho umelca. Daliho brat totiž zomrel presne 9 mesiacov pred jeho narodením. Jeho rodičia mu sugerovali, že Dali je náhradou svojho brata. Dokonca dostal aj rovnaké meno, ako mal jeho brat. Dali tak veril, že je bratovou reinkarnáciou. Jeho rodičia však veľmi čoskoro prišli na to, že tento druhý syn je oveľa šialenejší ako ten prvý. Dali mal iba 5 rokov, keď zjedol polomrtvého potkana. V puberte praktikoval šialený rituál. Každé ráno sa vyzliekol a nahý ležal na posteli, kým neprišla slúžka, ktorá mu otvárala okno. Týmto ju veľmi rád šokoval. Na budúce o tom, ako Dali šialene vyznával lásku svojmu objektu záujmu Gale. Tak ma sleduj.